Na rozhovor som si pozval Moniku Harčárovú, ktorá je s nami už 5 rokov a ideme ju trošku vyspovedať. Ahoj Monika. Ahoj Marek. Vo financiách pôsobíš už viac ako 20 rokov, predtým si spolupracovala s 2 spoločnosťami. V čom je Fingo iné? Čokoľvek potrebujem vyriešiť, či už pre seba alebo pre svojich klientov, mám to vyriešené aj do 24 hodín. Nie ako kedysi som musela čakať aj týždeň na odpoveď. A to je pre mňa taká najväčšia pridaná hodnota. V minulosti si za svoju prácu dostávala rôzne ocenenia v podobe zahraničných ciest, ktoré si ale nevyužívala, ale dnes je to inak. Povieš mi prečo? Vďaka manželovi a deťom som prekonala strach z lietania. Čím viac lietam, tým si to viacej užívam teraz. Ale samozrejme má na tom podiel aj Fingo, nakoľko môžem pracovať odkiaľ chcem, kedy chcem, mám tu úplnú slobodu a pracujem bez nátlaku. Ja som počul, že ty si do svojho biznisu zapojila svojho manžela, svoju dcéru, svojho syna. Aké je to pracovať s tými najbližšími? Poviem to takto, rodina je pre mňa fakt všetkým a dnes už aj súčasťou môjho biznisu, ale nedá mi spomenúť hlavne moju pravú ruku, moju úžasnú asistentku Lenku Jacošovú, bez ktorej si tento biznis ani neviem predstaviť a vďaka aj tomuto zoskupeniu ľudí, vrátane, aby som ešte nezabudla na Evku Takáčovú, ktorá je výborná úverová špecialistka na západe. Vďaka všetkým nám vieme pomáhať viac ako 1000 klientom už v tejto dobe. No a teraz mi povedz úprimne, odporúčila by si Fingo aj iným obchodníkom? Úprimne? Všetkými 10. S takýmto prístupom a podporou, keď som tu prichádzala, som sa nestretla nikdy v živote. Takže kto váha, tak je to zbytočné, lebo Fingo skutočne dokáže zmeniť k lepšiemu aj život, aj biznis.